Čaute všetci, zdraví vás David a.k. Masta a toto je moja dnešná klasa MSMC, Silencer for Grip a perky mám Hardline, Scavenger, Fast Hand, Tactical Mask a ako equipment mám Shock Charge a Claymore. A o čom chcem dnes hovoriť? Ako už minule som bol, myslím, prvý Slovák Čech, čo dal Nuclear Killer. A myslím si, že aj teraz som prvý Slovák a Čech, čo dal Nuclear Killer na Free for All. Uvidíte sami, nebude to môj najlepší gameplay a rushersky, lebo jednoducho tie spawny na Free for All sú také hrozné, že človek jednoducho nemôže tak hrať, ako keby chcel, že rushovať na Ground War. Takže budem používať tú taktiku, že budem sa točiť okolo tohto domu a budem ich očakávať. Tým, že ich Shock Charge zastaví a zabije Claymorka, tak dostajem ako keby zadarmo killy. No a čo je presne Nuked Out? Nuked Out, už ako som hovoril, je dať Nuclear Killer na Free for All, ale nesmiete používať žiadne score streaky, než také, čo nezabijú. Napríklad ako ja som mal nastavené UAV a Orbital Reset. Čo by som odporučil je, že môže Flak Jacket je tiež potrebný, aby ste prežili tie explózie. A lebo mňa väčšinou, mal som 24 na 0 a zabila ma vlastná Betty na atake, tak som prešiel na Claymorky. A už predtým ste videli, že to skočilo z 1 na 2 na 1.4, lebo strašne mi to sekalo a asi 7 krát som to už nahrával a stále mi to sekalo, tak som to len vyrezal. A toto som mal šťastie, že som si dal lacný double kill. Takže to bolo dobré. No a celkovo, keby som, aké sú moje tipy na toto je asi Meltdown a táto budova a točiť sa okolo nej. Ako vidíte, túto Claymorka mi dala kill a ja si počkám, kým Shock Charge mi hitne hentoho, zabijem ho a potom si pôjdem pre ďalší Scavenger. Napríklad teraz mi hitla hore, ale tam nikto nebude. A to bola jednoducho stále moja taktika. Claymorka, Shock Charge tuto hore, aby sa nikdy nemohli dostať. A keby tuto hore vylezli, tak by som to už vedel. Tuto, ako vždy som mal šťastie. Nedá sa povedať nič inakšieho. A tu som dostal Orbital. A keď už dostanete ten prvý Orbital, potom to už je také ľahšie, lebo viete, kde je každý a môžete ich zadarmo pozabíjať. Ako keby zadarmo. Tuto som si myslel, že vylezie, ale rozhodol som sa, že pôjdem za ním. A no nerozhodol som sa, ale tuto, že kde je vzadu a potom si ho všimnem až tam. Takže to bolo také. No a o čom by som chcel ešte dneska hovoriť je, chcel by som všetkým poďakovať za 100 odoberateľov. Jednoducho, je to, není to velikánske číslo, ale jednoducho keď začínate a dostanete, ja neviem, napríklad za necelo, myslím, už 2 mesiace 60 odoberateľov a vidíte, že to stále stúpa, tak to jednoducho človeka poteší a chcem sa vám všetkým osobne poďakovať už za podporu a za, už ako som povedal, tých 100 odoberateľov a dúfam, že to takto dobre pôjde aj ďalej. No a že dokážeme splniť ten môj cieľ, ktorý je tých 200 odoberateľov. A viem, stále sa opakujem, že čo sú moje cieľe tento rok, ale jednoducho záleží mi na tom, tak preto sa stále ako keby opakujem ako staré rádio pokazené. A čo sa mi ešte v tomto gameplay stalo, to uvidíte potom neskôršie, je, že jednoducho mal som 29 kg a jeden sniper mal tiež 29 kg. A to vidíte potom, ja prepnem na neho, keď ja som dal už 29 kg. On bude mať 27, tak to prepnem nad neho a uvidíte. A potom jeho posledný kill, no keby to dal a ja som skončil pri skillstreakom 29, tak prisahám, že by som zobral slúchatka a hodil by som ich o monitor. Lebo táto challenge, neodporúčal by som to nikomu. Je to jednoducho totálne na nervy, keď vás kto zabije, keď máte veľký killstreak. Tu som dostal Brutal Killer. Tuto tiež šťastie, že ma nezabil. No a tuto aspoň ten Orbital ma zachránil a tuto som si mohol zobrať tiež palácne killy na tom sniperovi. No a tuto si dám ešte 29. kill, práve tuto.
a pomaličky prepnem na neho a uvidíš, že on svoju poslednú strelnú minu a ja som práve zabil toho môjho posledného. Tu vidíme. Ja som potom už bol len v tej budove a čakal som, že niekto príde, ale nikto nepríde. A musím uznať, že celkovo tento sniper je dobrý. A tuto ide. Má tam jedného, má tam ďalšieho. Ide streliť. Mine a ja som ho zabil. Takže, pardon za že mi preskočil hlas, ale takže 30-1, som veľmi spokojný a tu vidíte ten calling card, nuked out, 30 kill streak. Nuž, bolo to ťažké dostať, ale aspoň, že som to dal. A dúfam, že sa vám video páčilo, lajkujte, komentujte a keď chcete, dajte odber. Čaute.